Želám vám príjemný večer, milí diváci, vítajte. Budeme sa tešiť, ak príjmete naše pozvanie k televíznym obrazovkám a k našim večerným reláciám. Spisovateľka, moderátorka, scenáristka, novinárka a vlastne herečka, v každom prípade šarmantná dáma s vlastným humorom i názorom. Iste reč je o Haline Pavlovskej. Ak sa chcete stretnúť s ňou i jej banánovými rybičkami, naša rada znie. Nezabudnite na 20. hodinu a prvý program. Čo dokáže ulica, to je obnovený cyklus relácií realizovaných skrytou kamerou. Pripomínam, že ide o premiéru o 20. hodine 30. minúte. O 21. hodine pokračuje americký seriál Modrý Pacifik 53. časťou. Kontrakt na vraždu, to je prvá časť dvojdielného amerického filmu v hlavnej úlohe so Sybil Shepherdovou, nakrúteného podľa skutočnej udalosti. Celkom na záver, 5 minút pred polnocou, si ešte môžete pozrieť krutú poviedku Edgara Allana Poea Jama a kyvadlo. Na druhom programe o 20. hodine začíname vysielať prvú časť trojdielného filmu, ktorý vznikol podľa románu Františka Hečku Červené víno. Táto sága rodu Habžovcov je známa, ja len pripomeniem, že vznikla v roku 1972 a režíroval ju Andrej Letrich. Ten si veru nalije. Z tvojho sa neleje. Nevravím. Zadra mu nechaj črevá trhá. Pravda. A z tvojho by som ani nepil. Posorky si v ňom nohy umývajú. Pán Richtár, aký právo môže obecný suhá toto? Nech pijú všetci. O 21. hodine 10. minúte si dokumentárnym filmom Veža pána profesora pripomenieme nedožité 80. narodeniny známeho jazykovedca profesora Jozefa Mistríka. O 22. hodine 15. minúte v cykle Art Spectrum je pripravený profil veľkého hudobného skladateľa Gustáva Mahlera. Noža o polnoci aj dnes to bude záznam z rokovania Národnej rady Slovenskej republiky. Užite si dnešný večer i celý víkend.